sme tú prácu začali v roku 2002. Sme uverili a sme obratili svoje životy a sme začali to hlásať evanjelium. A čas po čase ukázal, že ľudia sa menia, keď príjmú Ježiša do svojho života, do svojho Pána, Spasiteľa. A to prinesie ovocie proste. A vieme, že keď sa zmení vnútro, tak sa môže zmeniť aj vonkajšok človeka. Nechceme byť Rómovia len tí, ktorí sú problémom v tejto spoločnosti alebo v tomto meste, ale chceme, aby sme boli aj prínosom, požehnaním pre túto spoločnosť. A jednu kamenku. Jedna 76, jedna 82, 42, 42, 42. No naozaj, tu sú také, na tej strane sú dobré cigáni. Väčší strach mám z tých cigánov, čo sú tam. Na poli, čo sú. Tam sú také zmiešané, tam sú Lipianci zmiešané z Krompach a také, to sú také horšie. Nemáme kokosové pokery. A iné nechceš? Počúvaj, poď ukáž mi, koľko máš peniaž. Poď, teta ti dá čo dá. No a to sú už celkom iní cigáni, jak naši. Naši majú inakšiu výchovu, jak toto. No možno aj kvôli tomu, že bývali medzi nami, hej, tu tak medzi bielými, však tu niekedy... V meste bývali, nie? Hej, po meste bývali, aj tu, však tu stále, však bývali tam dole pod cestou. A tak im robili bytovky, no a tým pádom oni komunikujú so všetkými bielými tu ľuďmi, hej. A že vidia, jak to ten biely, chodia tu a po cigánoch umývať riady, ale okna po bielých ľudí a tak, že pomáhajú. Tu v Sabinove žijeme dobre sebe, lebo veríme Boha, máme kostoly, všetko dobre, čo sa nám darí, poslúchame všetko. Žiadne kriminálky tu nie sú, kriminalita, hej. Nie, tu sú ľudia také dajaké zlé, nedobre sú, robia nás los, zbije nás so bicyklami, také nedobre sú dajaké ľudia, bieli, také nedobre sú. Majoritná časť Slovakov nie je všetci stejní. Pretože ani u Rómov. Keby sa dalo takto kategorizovať, tak sú také tri časti. Že sú aj veľmi slušní, sú aj polo a potom sú takí. Cigánom hovoria fuj, chápete? A to je nejaký problém. Ale niektorým, napríklad mne nikto nepovedal fuj, lebo vedia, o čom sa jedná. Buďme kamaráti, čo sa budeme byť, nie? Že aby sme boli dobrí, nie? Robia na nervy, s bicyklami do nás, kamene do nás dávajú. Nie dobrí sú. Keď tu postoja vonka, že hej, tak na ulici, tak prídu policajti a rozháňajú, no ale ináč nemajú kde chodiť, hej. Ten rasizmus je, to nie len tu. Ja si myslím, že je veľký rozdiel medzi životom medzi bielými a medzi Romami. Je tam veľký dištanc, kultúra, štandard života a všetko. A je to veľká prepas. Veľa pomohlo im kvôli tomu, že tak prestali určite chlapi piť alkohol, veria Boha, hej, oni už čítajú istotu, apoštola si čítajú. No a tam oni tam chodia, tam vždycky majú, každý deň majú tak, v tom kostole, aj deti majú takisto zvlášť. No a že také sú, také nie sú také divé, také sú inakšie, jak toto. Ďalšou víziou je, aby sme deti vyučovali proste, aby boli vzdelaní,
aby potom si našli zamestnanie. Rodičov ideme k tomu, aby sa starali o deti, aby priorita v ich rodine bola škola. Takže to je našim takým cieľom, hej. Taký to je život bez nadeje, toto. Lebo darmo, že chodia do školy, že sa učia, chodia na učilište, napríklad tu chodia aj na učilište, ale nikto sa by nezoberie do roboty. Nikto, lebo my sme takí ľudia, že kde je cigan v tom momente, biely človek nepríde. Napríklad aj u nás je toto isté. Toto radičová, čo nám toto robila, toto je euro. To nič na dobre. Ešte jedno už vyšilo hore. Také sú dobré. Z obých dvoch strán je tu tá bariéra. Budeme mať tu čisto, keď bielým dobia chodníky, no a tu nedobia. Dina sú blato, jak počíta, jak sme do neho, jak keby sme bývali, do chrobu. To máme voľné hrysko, prečo nám nerobia kolesko, jak tam? Nič nám nedobia, iba bielým robia. Však za toto pôjdu do pekla, lebo sú na nás prísni. Sú drzí a bordel len robia. Jeden kontajner máme. Pri dome máme kontajnery a tam nám bieli urúcajú šmece. A my zaplatíme šmece. Každý deň tu papiere porozhadzované. To verí Boha, to nerobí zlosť. A to neverí, to robí zlosť. Oni znajú o všetkým, kúkajte tu tých voľne pobehajúcich psoch. Není majiteľ. Zadarmo na nás policajtov volajú. A nič im nerobíme. Nechajte otvorenú kapuru a majte ovocie. Nech v zahradke alebo kde. Takže doznáte, co s ním zrobia. My nekradneme ani oni. Keď raz ich odháňam, aj železo, nenechajte pri ceste alebo dazi. Vo dvore blízko. To je všetko klamožle. Salenteno chavo somas Ando foros melendicas Salente bashavel pinas Palende merado piras Ojuya pinas akelena Omusha ovasta haskenas Me andre mire jakatika Sasako paša mende dživlas Mame nasom čaboro Nasom Lenca te paša pelpirav Lenca ne veđi jakera Mame nasom čaboro Mame nasom čaboro Mame nasom čaboro Lenca te paša pelpirav Lenca ne veđi jakera Mame nasom čaboro Mame nasom čaboro Lenca te baša pelpirav Lenca ne veđi jakera Mame nasom čaboro Mame nasom čaboro Lenca te baša pelpirav Lenca ne veđi jakera My chceme ukázať, že aj my Rómovia môžeme byť ľudia, ktorí môžu žiť normálnym životom. To nie je ľahké, ale Boh nám v tom pomáha.